Saxofónia, vítajte pri ďalšom parte našich spolkových názdov na s2.sofogame.sk. Máme tu 6. pozemko, ktoré si myslím, že my nedáme, ale uvidíte sami. Tak ja vám to tu nechám, dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Zas tam hodím timelapse a určite nejakú lepšiu pesničku.
Dali sme to! Nečakal som to, ale vidím, že máme dostatok veľkých levelov, alebo ako to povedať, a... Bambi si verí. Podľa mňa už fakt 7 nedáme, ale... Ak sa mi to páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a napíšte, čo by som mohol zlepšiť. A ak si nechcete nechať už ďalšie spolkové nájazdy alebo iné videá, ako je napríklad... Dishonored, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute, ešte dáme smažáka dole. Tak smažák nás dá dole 155 strany na 6, kurník šopa, zopustie 92. What the fuck?